Prehliadka poudiaceho jednorožca. Raz za chichotavého popoludnia v kráľovstve Glitterland húkali trúby a viali transparenty. Bola to kráľovská prehliadka všetkých čarovných tvorov. Draci sa myhali nad hlavami, víly sa preháňali okolo šumivých výroch a morské panny mávali z čarovných plavákov na kolesách naplnených vodou. Ale všetky oči boli na Ugie jednorožec. Ugie si vyleštil roh, oprášil dúhový chvost a dokonca si nacvičil chôdzu v priamej, majestátnej línii. Musím byť elegantný, zašepkal. Pôvabné. Kúzelné. Keď urobil svoj pôvý hódý krok na kráľovskú cestu. Po dláždenej ceste sa ozval hlasný zvuk. Ugie stuhol. Dav stuhol. Potom sa dieťa v púvom rade zachichotalo. Potom ďalší. A ešte jeden. Jeho ďalší krok to urobil znova. Ach, teblietky, začervenal sa Ugie. Teraz nie. Každý jeho krok. Ďalší chichot. Potom smiech na bruchu. Rytieri spustili kopie od prílišného smiechu. Šašo skoro spadol z jednokolky. Čoskoro deti v dave začali napodobňovať zvuky. S pazuchami. S líkami. Aj s balónikmi. Ugie bol urazený. Kým sa nerozhliadol. Všetci boli šťastní. Zmejúc sa. Spolu. Nevrlý čarodejník sa zachichotal púvýkrát po 100 rokoch. Smutná kráľovná sa usmiala cez slzy. A pribehol malý chlapec a povedal. To bola tá najlepšia paráda ever. Ugie zažmurkal. Naozaj? Chlapec prikývol. Všetkých si rozosmial. Nepriniesol si len mágiu. Priniesol si radosť. A presne tak sa Ugie opäť postavil vysoko, načechal si hrivu a hódo klúsal vpred. Dav prepukol viasot a pôd. Nech žije Ugie. Tótiň unicorn. Keď po oblohe vystrelil ohňostroj a na zem púšali dúhové konfety, Ugie žmurkol na dav a s úškónom povedal. Povedali, že si ma budú pamätať pre mágiu. Nie moja hudba.